Cogito ergo sum. Myslím, teda som. Latinská veta, ktorá je vám, verím, že známa, pôvodne pochádza z Descartovo francúzsky písaného diela Rozpravy o metode, ale teda dôležitá je tá podstata. Myslím, teda som. A veľmi sa mi to páčilo, pretože sa mi to hodí k dnešnej krátkej téme, kde sa vám ja, ako laik slečna Bucková, budem snažiť ukázať, ako prežiť kritiku. A je to možno taký paradox, pretože aj ja sama s tým mám, nie že problém, viem s tým žiť, viem s tým pracovať a možno vám ukážem veci, ako to robím a možno čo robím dobre a čo robím zle. Každopádne v prvom rade určite počujete túto úžasnú pesničku, tento podmas, ktorý, prosím vás, som našla úplne náhodou na Soundcloude. Je to od Slingshota, autora, ktorý si na YouTube takto proste rapuje a ide si svoje, volá sa to My Fate a nikde som k tomu nevedela nájsť lyrics. Tak som mu proste napísala do Ameriky, že či niekde existujú a odpísal mi, že pre mňa ich vytvorí. Takže myslím si, že aj toto potvrdzuje to moje pravidlo, že neopýtaš sa, nemáš, takže veľmi sa na to teším a verím, že túto pesničku mne budete počuť ešte veľakrát a možno s ňou aj niečo chystám, takže stay tuned. No a dúfam, že už môj hlas je lepší a že som sa trošku z tej choroby vylízala. A definitívne som vylízala Reptile orechové maslá, takže budem sa tešiť, keď si ďalšie objednám a musím povedať, že naozaj mi pomohli. Určite sa cítim aj vďaka ním lepšie, takže pokiaľ aj vy struggle, choďte na Reptile alebo na Actin.cz, kde si ich viete objednať a nebudete ľutovať. Takisto, prosím vás, Buca Talks spája sponzorov a Illimity Roasters, teda tá najlepšia pražená káva od Luka, sa rozhodla takisto si objednať Reptile a vlastne moji sponzori medzi sebou sa bavia, takže ja som happy. Pijem teraz úžasnú kavičku a všetci sme happy. Poďme teraz na tú kritiku a to, čo sa deje okolo nás a čo možno v poslednej dobe nevieme moc spracovať. Ono, ja sa vždy inšpirujem tým, čo sa deje samozrejme okolo mňa, čo je pre mňa aktuálne a na základe mojich skúseností, ktoré mám. No a neviem prečo ľudia radšej sa sústreďujú na to, čo nejde a naopak to, čo ide, nechávajú len tak plynúť. Teraz nehovorím len o tom, že máme slabšie a silnejšie stránky a je taký paradox, že my stále sa snažíme zlepšiť tie slabé stránky alebo to, čo nám nejde, či už je to v športe, či už je to v práci, či už nevieme prezentovať alebo máme nejaký iný problém a stále sa to snažíme zlepšovať a sústreďovať sa na to, ale my zabudáme na to, v čom sme dobrí, v čom by sme mohli excelovať. Kebyže sa snažíme trošku zlepšovať tie naše silné stránky, tak z tých našich silných stránok by sa stali výborné stránky. Čiže toto je jedna taká vec, taký paradox, ktorý som minule riešila, že tak prečo ja sa nesústredujem na to, čo mne ide, tvorba kontentu a písanie a stále chcem zlepšiť tú matematiku a ostatné veci. A toto sa deje aj v živote, že veľa ľudí je radšej negatívnych, radšej sa opúšťa, ako by si mali priznať, že dobre, tak niekde je chyba, musíme zapracovať a naozaj to pozitívne myslenie stavajú do takého rádu, že to sa nedá, že to je blbosť, musíme byť racionálni. Nemusíme byť racionálni, dá sa uvažovať samozrejme racionálne, ale s pozitívnou attitude. To, že ako selektovať týchto negatívnych a pozitívnych ľudí, pretože tú kritiku ti môže napísať aj negatívny človek, čo je veľmi citeľné, alebo aj pozitívny človek, to znamená konštruktívnu kritiku, z ktorej si ty vieš niečo zobrať a z nej sa učiť. Treba povedať, že týchto toxických ľudí, to je jedna vec, že potrebujeme vedieť rozlíšiť a potrebujeme ich vedieť just cut off a alias odstrihnúť od nášho života. Akože poviem vám, či sú to cudzí ľudia, je to easy. Keď už sú to bližší ľudia, nie je to také ľahké, zažila som to, nie je to príjemné, ale je to veľmi oslobodzujúce, takže odporúčam to všetkým vám. Pokiaľ príde nejaká kritika, lebo povedzme si úprimne, jasné, niekto nás skritizuje, či je to vaša práca vo firme, či je to v agentúre, či je to nejaký brief, nejaký článok, čo ste urobili a nie sú s tým spokojní, alebo to je môj podcast, alebo je to kritika od trénera v gyme, že ste sa neposunuli alebo niečo ste nezvládli. Neviem, či existuje naozaj úprimne taký človek, ktorý ani 1%, ani jednou brvou nad tým nemihne a neprejde ním taká vlna toho, že nie sklamanie, ale proste zasiahne to. Sme ľudia, máme emócie, máme emočnú inteligenciu, proste tak to je. Čiže nemyslím si, že je úplne správne nad tým mávnuť rukou,
že úplne mávnuť rukou. Samozrejme, ja mám stratégiu, že hovorím thanks for your feedback, alebo ďakujem za feedback, však veľmi dôležité, aby sme samých seba nehodnotili cez tie okuliare, ktoré majú ostatní ľudia. Ja si idem také tri veci, ktoré sa snažím aplikovať v tomto mojom svete, kde za prvé si pokladám otázku a som v sebe fakt úprimná, lebo povedzme si úprimne, že nikto nie je dokonalý, okrem Channinga Tatuma. A pýtam sa sama seba, že či som to fakt urobila, alebo tú vec, ktorá bola skritizovaná s dobrým úmyslom a s tým úmyslom, s ktorým som bola stotožnená, alebo som len plnila nejaké očakávania druhých a to sa nestretlo v záujme s druhými ľuďmi a opäť som to nerobila pre seba primárne, ale pre druhých ľudí. Pokiaľ si tam poviem, že vlastne myslela som to, tak potom tú kritiku beriem, potom naozaj to neriešim a snažím sa s tým pracovať. Druhá vec je, že si úprimne, fakt úprimne odpoviem na otázku, či som preto urobila maximum. Či je to nejaký projekt v práci, či je to kvalita môjho podcastu, či je to naozaj ten nedálniček, ktorý držíte alebo nedržíte. A či som to robila s mojim najlepším vedomím a svedomím. Myslím si, že sme dosť inteligentní ľudia na to, aby sme toto dokázali byť k sebe úprimní, pretože to je to najviac, čo môžete pre seba urobiť. A či ste v tú chvíľu, alebo ten daný týždeň, alebo tú danú časovú os, ktorú ste to mali robiť, ste to robili najlepšie, ako ste vedeli? Pokiaľ nie, pokiaľ naozaj je tam taký ten, že aha, tak sa netreba diviť, že možno tie výsledky sa nedostavia, že tá kritika je možno oprávnená a treba pochopiť to, že tá kritika nás mega učí. Samozrejme, treba rozlišovať medzi oprávnenou kritikou a neoprávnenou kritikou. Myslím si, že to veľmi dobre vieme. Je to veľmi citeľné s komentov, či už písaných alebo hovorených. To je napríklad, keď mne babička povie, alebo veľa babičiek to hovorí, že Martina, ty si nejako pribrala. A ja som si vedomá toho, že áno, pretože moja babička neklame. Prečo by klamala, keď ona vidí objektívne, nevidíme sa dlho, vidíme sa po dlhšej dobe a ona to vidí. Je to fakt. Áno, pribrala som. Ja som si toho vedomá, nemôžem jej zazlievať, že to povedala, to už, že nemá takú tú etiketu spoločenskú, alebo ako by som to povedala, to už je jej problém, by som tak povedala. A samozrejme prejde tá vlna takého toho sklamania, ale ja som si toho vedomá. A nevie za tým ten môj príbeh, že som naozaj pribrala cielene, že naozaj som chcela to telo naučiť vyšším kalóriám, že naozaj naberám silu, mám objemové tréningy a proste môj somatotyp je taký, že tie stehná budú vždy veľké. A nebudem to vysvetľovať mojej 86-ročnej babičke, že Takže áno, toto je oprávnená kritika, áno, v kútiku duše ma to trošku zamrzí, ale opäť je to na mne, aby som si pripomenula ten výrok, ktorý som možno povedala na začiatku, cogito ergo sum, myslím teda som. To znamená, že my sa rodíme unikátni, každý sme úplne iný, každý sme unikát, každý sme produktom našich rôznych myšlienok, každého nášho špecifického prežitku, neexistujú dvaja rovnakí ľudia na svete. To znamená, aj ty máš právo vidieť svet inak, ja mám právo svet vidieť inak, mám tiež právo s tebou súhlasiť a mám právo s tebou nesúhlasiť. Ale to neznamená, že to poviem tak, že si blbý, nesúhlasím s tebou, ale opäť zamyslím sa nad tým, rozhodnem sa, či vstúpim do toho, vysvetlím ti to, alebo s tebou vôbec nesúhlasím a idem preč. Každý má takú svoju bublinu a ja si myslím, že hľadajme skorej to spoločné, čo máme a rešpektujme to, že každý sme iný a možno prídeme nejakému spoločnému záveru, že nemáme spolu nič spoločné, tak ideme spolu každý svojou cestou, ok? Alebo naopak spojíme sily a pomená to. Takže treba si uvedomiť, že áno, vždy to určitým percentom našej emocionálnej inteligencie zabolí, ale treba si uvedomiť, že naozaj tá kritika, pokiaľ je konštruktívna, nás mega posúva vpred. Ja tak hovorím, že zlý učiteľ, dobrý učiteľ, ale stále je to učiteľ. To znamená, vždy vás niečo naučí. Možno uvidíme chyby, ktoré sme naozaj našimi okuliarmi nevideli a posunie nás to vpred, aby ten ďalší projekt, aby tá ďalšia zmena, ten ďalší tréning bol lepší. Samozrejme, treba rozlíšiť kritiku od hejtu, ale myslím si, že všetci tu vieme, ako hejty vyzerajú. Najlepšie sú nejaké bez obrázku alebo s obrázkom Budhu, že do zajtra skap. A tým len ten človek hovorí, že to nie je ten produkt alebo tá myšlienka alebo tá tvorba nie je podľa neho. Že on chce, aby svet bol podľa jeho, ale nie je. Jednoducho nie je schopný vidieť objektívne realitu. Ale to neznamená, že ja som
to, čo hovorí ten druhý. A to si myslím, že to je hlavné to gro, na čo sa musíme zamerať, na čo musím aj ja pracovať, že sa nestotožniť s tým, čo vám hovoria druhý. Čo vám hovoria druhý, že ste, ale naozaj si uvedomiť, že my určujeme svoju hodnotu, aké hodnoty chceme žiť, aké hodnoty chceme počas života ctiť, kokos, jaký rap. A ak to niekto kritizuje, je to naozaj jeho problém. A toto veľmi pekne hovorila aj Andy Neumannová, aj Adela Mincejová, naozaj ľudia, ktorí sú pod dennodennou pálkou a sprškou nielen kritiky, ale prvotriedných hejtov. A nie je to presne o tom, čo hovoria ostatní, ale to, čo si o sebe myslíš ty sám. Takže to by mala byť taká úloha do budúcna, možno každý deň si povedať nejaké 2-3 vety kľudne aj v duchu, že čo si o sebe myslíš, čo si, ty ako Štefi, ty ako Mário Crkoň, ty ako Monula a všetci ostatní, ktorí ma počúvate a ktorých pozdravujem, pretože to je to, my sa musíme definovať sami a pokiaľ sme si istí tým, kto sme, čo robíme a aké sú naše hodnoty, tak tá sprška, tá palba tých ostatných ľudí, ktorí len nevidia svet tak ako my, nás proste nebude nejako strašne urážať, bolieť a mrzieť. Takže toľko. Tak som mala potrebu toto nejako spracovať a naozaj musím povedať, že posledné dni si tak nenápadne do noteska zapisujem len také 3 charakteristiky toho, že kto som, alebo v ten deň, že napríklad som unavený copywriter, alebo som vášnivá milenka. A je to celkom také úsmevné, že každý deň mám inú tú náladu, každý deň sa trošku inak vnímam, ale to gro tam ostáva. Takže skúste to možno aj vy, možno vám to pomôže. Ja som rada, že mi dávate ten feedback a ja s ním viem pracovať, pretože naozaj mi ho dávajú ľudia, ktorí to majú v hlave zrovnané. Či už je to na Apple Podcast, keď máte iPhone, tak tam mi dávate hviezdičky a hodnotenia. A ja na základe toho naozaj som napríklad zlepšila ten zvuk. Naozaj si dávam pozor na ten mikrofón, aby bol radšej pri tom hosťovi ako pri mne. Anglické slovíčka, pozdravujem, well, to je súčasť môjho života, ale tiež sa to snažím trošku spracovať, pretože som pochopila, že okej, od niektorých to bol hejt zbytočný, ale naozaj, že možno tá staršia generácia a ten feedback som mala hlavne od tej staršej generácie niekedy nevie a pýtali sa ma normálne, že čo znamenajú tieto slovička a tak ďalej, čiže ja rozumiem, že oni nerozumejú a je to od nich pekné a veľmi si to vážim. Takže naozaj ďakujem veľmi pekne za akýkoľvek feedback, či už je to na YouTube, na SoundCloude, na Spotify, tam neviem inak, či sa to dá dať, alebo na Apple Podcast. Verím, že ste si posledný diel s Nikou užili a tento týždeň príde možno úplne nová topic Buca Talks, ale som za ňu veľmi rada, pretože by som ju chcela mať častejšie. Bude to o biznise, bude to o marketingu, bude to o brandingu a o naozaj reálnych radách, ktoré viete aplikovať do svojich projektov, do svojich firiem, takisto aj ja do svojich biznisov, takže som veľmi za to rada a verím, že takýchto hostí budem mať viac. No a majte teda krásny víkend a úspešný týždeň a my sa počujeme v jeho strede. Čaute. So I'ma play my role until you see me gain control. No habla español, don't understand your hate. Sit in my throne of gold 'cause I'm a